14. septembra uplynulo 83 rokov od úmrtia Tomáša Garrigua Masaryka. V deň tohto výročia si pamiatku prvého prezidenta Československej republiky pripomenuli v našom partnerskom meste Hodoníne. Spolu so zástupcami rodiny tohto významného štátnika, s občanmi i verejnými činiteľmi sa na spomienkovej slávnosti pri Masarykovom pomníku na námestí 17. listopadu zúčastnili aj predstavitelia Holíča. Primátor Zdenko Čambal počiarkol vo svojom príhovore predovšetkým osobnosť a odkaz Tomáša Garrigua Masaryka ako jednej z najväčších postáv českých i slovenských dejín. Pán prezident Masaryk nebol obyčajným politikom, aký zanikajú v toku dejín. Bol vizionárom a štátnikom, presne taký, aký určujú budúce toky riek a tým sa aj vymedzujú spoločné hranice. Bol stratégom, ktorý tieto hranice nevymedzil nepriateľsky, ale urobil všetko, aby boli priateľské a bratské. Pri tejto soche môžeme konštatovať, že takých politikov bolo a bohužiaľ aj je na oboch stranách našej spoločnej rieky Moravy veľmi málo. Po príhovoroch a hymnách Českej i Slovenskej republiky v podaní speváckeho zboru Barbastela Gymnázia Hodonín si prítomní uctili pamiatku Tomáša Garrigua Masaryka položením vencov a kytíc k jeho pomníku.